Ale teraz sa ideme s Ondrejom Mackom rozprávať o trochu vážnejších veciach. Na jednej strane ale chceme všetko vysvetliť, pretože niektorí ľudia sa vyplašili. Hovoríme len o istých teoretických možnostiach. Nie o tom, že by sa to stalo, alebo že by to reálne hrozilo. Ale predsa len treba aj na tieto veci myslieť. Hovoríme o možnosti, že by niekto hackol, tak povediac, lietadlo, alebo povedzme vlak. Áno. Dobré ráno ešte. Dobré ráno, ahoj. Dobre, čiže na začiatku, ešte sa to nestalo. Ešte sa to nestalo. Reálne. To znamená, že to, čo hovoríme, tak to je o tom, že čo je vlastne technicky možné. Hovoríme vlastne o tom, že keď lietame hlavne také dlhšie lety, tak ľudia si berú so sebou napríklad notebook alebo treba tablet a je to pre nich taký zábavný systém. Takže chcú si pozrieť nejaké veci na internete. Môžu si pozrieť archív Telerána alebo niečo iného. Lepšie ako na takej tej malej obrazovke, ktorá tam býva, pozerať nejakú španielskú komédiu s čínskymi titulkami. Takže Wi-Fi na palube lietadla existuje. Povedzme, že 2 roky dozadu začalo to byť také, že sa to naozaj dá zrealizovať, dá sa pripojiť, ale stojí to dosť zaujímavý peniaz a obyčajne tá rýchlosť prepojenia nie je nejaká vysoká. Chcem povedať, že je to len teoretická šanca, ale ľudia, ktorí sa do toho vyznajú, tak vlastne môžu sa dostať do takého, mohli by sa dostať k tomu, že by vlastne začali ovládať ten systém na riadenie lietadla, takže by napríklad mohli ako keby poskytnúť nejaké iné informácie. Dobre, ale teraz zase plašíš aj mňa, sa ti musím priznať. Zase na druhej strane, ale verím, že presne o tomto vedia nielen tí teoretickí útočníci, ale aj tí, ktorí proste nechcú, aby sa niekto nabúral. To znamená, že už sa podnikli vlastne také kroky, že tá posádka lietadla vlastne má dohliadať na to, aby ten informačný systém fungoval správne, aby nevykazoval nejaké zmeny a zatiaľ sa nič také nestalo. Je to len čisto teoretická šanca. Dobre, to je to dôležité. Ja som presvedčený a dúfam teda, že sa ani nič vážne nestane a že vážne tí, ktorí to majú na starosti, na to myslia. Ondrej, ďakujem ti veľmi pekne.